Ahojte, pri mikrofóne je Jan Zoričák a tentokrát sa pozrieme na to, ako odstrániť šum zo zvukovej stopy videa v Adobe Premiere Pro. Na úvod si pustíme video, kde je nahratý zvuk aj so šumom. A teda, kto z vás má lepší zmysel pre humor? OK. A teraz si pustíme, ako by to malo vyzerať po odstránení šumu. A teda, kto z vás má lepší zmysel pre humor? Dobre. Tak, poďme sa pustiť do odstránenia šumu. Na odstránenie šumu potrebujeme použiť efekt Denoise. Efekt nájdeme na karte Effects, Denoise. Tak, pritiahneme ho na zvukovú stopu videa. Tak, a na ľavej strane obrazovky pod kartou Effect Controls v sekcii Audio nájdeme tento efekt. Dobre, čiže klikneme na tlačidlo Edit. Tak, a sa nám zobrazí nové okno s nastaveniami Denoisu. Na tomto okne nás najviac bude zaujímať tento posúvnik, kde je rozsah. Čiže už teraz, keď si pustíme zvuk, tak Kto z vás má lepší zmysel pre humor? už je potlačený ten šum. Ak by sme dali na hodnotu 100, čiže je úplne čistý ten zvuk. Ak by sme vrátili nazad na hodnotu 0, šum tam sa vráti. Tak. Čiže najlepšie je nájsť nejaký balans medzi tým. Čiže dám si na hodnotu 60. Z vás má lepší zmysel pre humor? Tak, si myslím, že hodnota 60 alebo 70 je taká akurát. A teda, kto z vás má lepší zmysel pre humor? OK, si myslím, že to by bolo odo mňa všetko. Takto jednoducho si viete odstrániť šum zo zvukovej stopy videa. Ak sa vám video páči, budem rád, ak mu dáte like, alebo môžete kliknúť na odber kanála pod videom, aby ste nepremeškali ďalšie tutoriály odo mňa. Tak ahojte.